I keď nám ešte zima v pravom zmysle slova nezačala, najchladnejším obdobím v roku to v mestskom kultúrnom stredisku dýchalo počas celého stredajšieho večera. Postaral sa o to vynikajúci jednodňový festival so zimnou tematikou. Kino, považený jedným zo spoluorganizátorov jednodňového filmového festivalu Snow Film Fest, ktorý sa premietal vo viac než 200 českých a slovenských mestách. Diváci mali možnosť konca novembra zhliadnúť niekoľko krátkych kvalitných filmov so zimnou tematikou v mestskom kultúrnom stredisku. Sú to väčšinou špičkové filmy, ktoré získavali ocenenia na medzinárodných festivaloch. Filmy sú z rôznych kútov sveta, zo severských krajín, z Kašmíru, z Pamíru, zo Švédska, z Antarktídy, Arktídy. A venujú sa všetkým týmto činnostiam, ako je snowboarding, snowkiting, zimné lezenie, turistika a edukatívne záležitosti. Festival v Novom meste nad Váhom bol rozdelený do dvoch častí, počas ktorých sa odohralo celkovo 9 filmov plných snehu, ľadu a adrenalínu. Autormi týchto filmov sú väčšinou profesionálni športovci alebo vyznávači týchto zimných aktivít. Niektorý z nich je spolupracovník s National Geographic magazínom. Je tam zopár českých skialpinistov a rôznych iných tvorivých ľudí, ktorí dokážu tie filmy vytvoriť na takej úrovni, že získavajú ocenenia. Na film sa teším teraz, čo budú premietať, čo sa týka ľadových športov. A konkrétne je to ľadové lezenie. Venujem sa takýmto športom, teda adrenalínovým. Najbližšie mi je horolezectvo, by som skôr povedal. Skialpinizmus, zime a celkovo šport adrenalínový. Skôr to horolezectvo. Konkrétne som zvedavý na film Ledecká expedícia, vlastne o čom to bude. Ďalej je tam skialpinizmus po prestávke, tak uvidíme. O festivaly tohoto typu je v Novom meste veľký záujem, preto ho už opakujeme asi 5. krát. Snow Film Fest navezuje na festival Expedičná kamera, ktorý sa venuje hlavne filmom s letnou expedičnou tématikou, ktorý má ešte vyššiu návštevnosť a veľký záujem aj na Slovensku aj v Čechách. Kino Považan okrem festivalov a komerčných projekcií usporadúva i záznamy rôznych prenosov ako baletu, opery či divadla, a to každý štvrť rok. V decembri máme na programe záznam divadelného predstavenia z Londýna. Bude to vynikajúca Shakespeareová tragédia Hamlet a v hlavnej úlohe bude hrať Benedict Cumberbatch, ktorý je miláčikom dám, a keď to hrali v Bratislave a v nejakých väčších mestách na Slovensku, tak boli tieto záznamy vypredané. Veríme, že i v budúcom roku bude Kino Považan pokračovať v týchto úspešných projektoch, vďaka ktorým môžu ľudia vidieť ku sveta. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.